Už tradičné podujatie vzletovcov Stretnutie pod Lipami, ktoré tohto roku oslavilo svoje 40. narodeniny, svedčí o záujme mladých o umeleckú tvorbu. Hlavným zámerom podujatia je predstaviť a odmeniť budúcich básnikov a literátov, ktorí uverejňujú svoje práce v rubrike Rozlety. Práve pod Petrovskými Lipami svoju tvorbu prezentoval kreatívny tím pozostávajúci zo 16 literátov a 5 ilustrátorov. Ambície Stretnutia pod Lipami sú v podstate ako aj ambície rubriky Rozlety a časopisu Vzlet. Čiže predstavovať mladých autorov, mladých tvorivých ľudí, ktorí píšu poéziu, píšu dokonca aj prózu, aj sa zaoberajú výtvarníctvom, zhromažďovať ich a zoskupovať, teda, aby sme aj my mali nejaký prehľad tej našej mladej tvorivosti, mladej poézie. Aká je koncentrácia mladých talentov u nás? No, mladí talentovaní ľudia sú samozrejme všade, v každom prostredí. Iná je otázka, či sú z každého prostredia zastúpení aj v časopise Vzlet. Takže pri tejto príležitosti by som povolal všetkých mladých tvorivých ľudí, už či literátov alebo výtvarníkov, aby nám zasielali svoje práce, či spoločne, znamená zo školy, alebo cestou e-mailu, alebo klasickou poštou. Isté im to bude zverejnené, teda predstavia svoje práce verejnosti a povoláme ich na Stretnutie pod Lipami, dokonca kde budú uverejňovať svoje práce, ak nie vo Vzlete. Stretnutie začalo otvorenie výstavy predsieni Slovenského vojvodinského divadla, kde si prítomní mohli pozrieť kresby, fotografie a maľby, ktoré sú prejavom kreativity mladých výtvarníkov. Aké ilustrácie ty vytváraš? No, boli to fotografie, ale viac ako konceptuálny projekt to bolo. Tam fotím svoje topánky v každom meste. A je to protest proti hysterii turistov. Oni fotia všetko okolo seba, čo vidia. Ja som práve chcela vyfotiť svoje topánky. Ako si prišla na túto ideu? No neviem, to mi tak napadlo. Čo znázorňuješ na svojich kresbách? Mnohokrát sa ma opýtajú, či sú to autoportrety. Ja vravím nisa. Ali naozaj, ako sa cítim, svoju dušu vyjadrujem cez ten výkres. A inšpiruje ma romantizam. Aj skúsenosti moje dosť ma inšpirujú. Proste vždy sa mi vojačo stáva v živote. Príjemne sa cíti, alebo sa nepríjemne, nebitno, ale proste to ma tak inšpiruje, že musí sa niečo diať. Keď sa deje, tak potom ja robím, aj kreslím, aj píšem trocha, tak keď sa deje, tak potom ide aj to. Takže ideálna rozletovská kombinácia, hej? No had je. Nosnou témou podujatia bol prednes literárnej tvorby na nádvorí gymnázia Jána Kolára. Ochutnávku zo svojej poézie predniesli mladé nádeje slovenskej literárnej tvorby takmer zo všetkých našich osád, ale aj z Belehradu. Písaniu slovenskej reči som sa dostala na návrh mojej profesorky Zuzany Čežikovej. Ona mi povedala, že zašlem svoje básne pre časopis Let a na jej návrh ja som zaslala. V januáru 2011 vyšla moja prvá báseň, časopis Let, volá sa Ak sa stretnete so mnou. Ako vznikla? Vznikla v mojej strednej škole. Napísala som ju po srbsky a potom som ju preložila do slovenčiny. Keďže si študentkou slovenčiny, plánuješ aj do budúcna písať básne po slovensky? Áno, celý život. Čo ťa inšpiruje? Inšpirujeme, neviem, ja si myslím, že mám talent, že sa tak človek narodí a potom to chová, musí čítať, musí byť schopný napísať báseň aj cítiť všetko v živote. No tak keďže sa bavím aj hudobníctvom, aj výtvarníctvom, aj čím sa ešte herectvom, takže som... Chcel sa vyskúšať? No, som sa chcel vyskúšať aj v písaní poézie a mnohí mi vraveli, že mi to dobre ide, tak som sa rozhodol pokračovať v tom. Aj myslím, že mi dobre ide. To, čo mňa zaujíma, keď napíšeš báseň, hneď ju prezentuješ, alebo je možno potrebný čas, aby trošku odstála? Aby odstála návyky, lebo sa to časom mienia.
napíšem nejaký základ a potom mesiac, dva, tak keď mi príde voľaká inšpirácia, zamením, čo si myslím, že by bolo lepšie. Kvalitný umelecký zážitok bol doplnený aj hudobnou zložkou, v ktorej sa predstavili speváčky Anička Zorňanová, Ivana Vozárová a skupina Deja Vu, po ktorej sledovalo vyhlásenie najlepšej básne a ilustrácie. Za najlepšie poetické dielo literárna porota ocenila báseň Frustrácie z abstrakcie Jarmily Hricovej zo Starej Pazovy. Báseň Frustrácie z abstrakcie sa už na prvý pohľad líši od všetkých ostatných a ako formou, tak aj obsahom. Hodnotiť básne je strašne ľahké. Proste keď ju prečítate, vy viete, že je to to. Teda ten pocit je nenahraditeľný, takže o tom veľmi nemusíte ani uvažovať. Ale neskôršie, keď sme o tom uvažovali a aj sa rozprávali s členkami poroty, tak sme prišli k tomu, že ona jedna z málo sa nezaoberá témou lásky. Hovorí o neuchopiteľnosti peknej chvíle, o neuchopiteľnosti krásy, ktorá je pominuteľná, a o tej frustrácie, ktorá vzniká z nemožnosti zastaviť peknú chvíľu. Za najkvalitnejšiu vizuálnu zložku rubriky boli odmenené práce Mariny Strakúšekovej z Kovačice. Všetci 5 autori boli na svoj spôsob zaujímaví a originálni, takže bolo porote veľmi ťažko sa rozhodnúť pre jedného, ale predsa sme sa museli rozhodnúť, takže sme sa rozhodli pre romanticko-kresliarské inšpirácie, čiže romanticky podané akty. Čím vás oslovili tieto práce? A zvlášť takou originálnou senzibilitou a takým nábojom zvláštnym. Podujatie vo svojom programe spojilo mladých talentovaných tvorcov, na ktorom sa oni predovšetkým kamarátili. Vzletovci touto akciou podporili potenciálne kvalitnú budúcnosť našej slovenskej vojvodinskej umeleckej tvorby.